Ján Boto bol slovenský romantický básnik, autor balád a povestí inšpirovaných ľudovou poéziou. Najväčší úspech dosiahol básňou Smrť Jánošíkova, komponovanou metódou kontrastu. Cez postavu ľudového hrdinu sa vyslovoval o dobových problémoch a situácii v národnom živote, aktualizoval ľudové tradície a zvýrazil v nej hodnoty živé aj v tom období. Pri príležitosti jeho narodenia som si pre vás vybrala úryvok práve z tohto diela. Padá rosa padá za bieleho rána, plačúci paholček ovečky zaháňa. Dolu, ovce, dolu, dolu dolinami, veď už viac Jánošík nepôjde za vami. Dolu, kozy, dolu z tej vysokej skaly, veď vám už tí páni Janíčka zlapali. Zlapali, sťa vtáča na lepe, keď valašku zamkli 7 dvermi sklepe. A jeho obstali i z hora, i z dola, sťatie čierne vrany bieleho sokola. Jánošík za stolom vínečko popíja a pohon zo 4 strán biely dom dobíja. Jánošík, Junošík, obzriže sa hore, už je kolo teba drábov celé more. More šíre, more a ty, malý kameň. Podaj sa, Jánošík, veď ti je už ámeň. A čo by vás Nemcov bolo za 3 svety, to ste Janíčkovi iba po pôl pety. A čo by ste z neba, ako dážď padali, to ste Janíčkovi len pod pálček malý. U dverí sekery, v oblokoch pištole. Hej, veru neújdeš, pekný náš sokole. A čo by ste strely búrkou doň sypali, ešte pre Janíčka guľku neuliali. Čo ťať doň budete, ako v hore do pňa, košelečka jeho krvou nezmokne. Jánošík si ešte popíja pomaly a pohon naňho dverami dnuká valí. Chyťte ho! No len no, sadkajte si málo, ešte mi tu kvapka vínečka zostalo. Chyťte ho! Ktože to? Ty, Gajdošík zradný? Ty zradca? Teda ty samý prvý padni. A tu jedným hmatom odrapí roh stola, zafunží a zradný Gajdošík mŕtvola. Janík spoza stola ani hor nevstáva a tí dnu naň chypia ako divá riava. Nebojte sa, chlapci, smelo sa doňho len, však nás je tu 1000 a on je len jeden. Tak tedy, dobre, no, zahrajú v ňom žily. Hrmien bôh, koľko vás ide do pôl kily? Jednu rúčku vpravo, druhú vystre vlevo a už dráby ležia ako v báni drevo. A bol by už Janík na slobode býval, keby sa na neho zlý duch nebol díval. No babečka zavreští z prípecka. Podsypte mu hrachu, budete bez strachu. Nasypali hrachu pod jelenie nôžky, hneď mu dali na ne centové ostrôžky. Ale sa Jánošík sotva popohýna, už mu putá sprchnú, sťa dáka škrupina. Hoj, 1000 prabohov, vy galgani spilí, zjeste si to hneďky, čo ste znavarili. Iba raz spak rukou dokola zatočí, už 7 lapajom stĺpkom stoja oči. Len raz sa činčierom dokola zaženie, už to všetko leží, sťa zbité ostenie. Darmo doň rúbali, darmo doň strieľali, darmo pred armíčko, jak do žuloskali.
a bol by už Janík na slobode býval, keby sa na neho zlý duch nebol díval. No babečka zavreští z prípecka. Rúbte mu do pása, tam je jeho spása. Tu naraz 100 pušiek doňho zahrmelo, tu naraz 100 šabiel hromom doň udrelo. No všetky tie šable, no všetky tie strely naspäť vám od neho do vrahov udreli. Len jedna krivulka, čo spak ruky švihla, čarovnú mu žilku v opasku prestrihla. Hej, tá ste mi dali, čo ste mi dať mali. Už junák Jánošík, jak ten chlapček malý, už mu rúčky nôžky v putách okovali. Bodaj teba, baba, čerti boli vzali. Jánošík, kapitán, bol si jak tulipán, ale ti už zvlečú ten pekný dolomán. Dolomán červený, zelenú košelu. Jaj, beda prebeda, veru ti pod stelu. Veru ti pod stelu, na britvy, požiare, len bite, len tnite, veď vás Pán Boh skára. Janíček, zbojníček, samopašné dieťa. Keby bol nezbíjal, nemočili by ťa. Zbíjal som ja, zbíjal, boj za pravdu bíjal. Čiernu krv tyranov trávniček popíjal. Zbíjal som ja, zbíjal 7 rôčkov v lete. A ví, že odkedy ten biedný ľud drete. Jánošík, Junošík, máš ty zlata mnoho, povedz nám, kde ho máš? Čo, koho, do toho? Kde ho mám, tam ho mám? V tajných sieňach Tatry. Však si ho ten nájde, komu ono patrí. Nebolo to moje, nebude to vaše. Len toho, čo šablu za pravdu opáše. Jánošík, Junošík, máš veľké podklady. Vymeň, že si vymeň ten svoj život mladý. Vymeniť? A na čo? Vy psohlavci vsteklí, nie, teraz si ma zjedzte, keď ste ma upiekli. Dolu, ovce, dolu, dolu dolinami. Veď už viac Jánošík nepôjde za vami. Dolu, kozy, dolu z tej vysokej skaly. Veď vám už pre Janka stužku usúkali.